Od roku 2026 sa ruší hranica príjmu pre platenie sociálnych odvodov živnostníkov. Čo to ale znamená v praxi? Ak ste napríklad v roku 2025 nedosiahli stanovenú hranicu príjmu, odvody na sociálne poistenie ste neplatili. Okrem toho ste ich nemuseli platiť ani v prvom roku podnikania. Od januára 2026 sa to ale mení a živnostníci budú oslobodení od odvodov len počas prvých 6 mesiacov podnikania. Od júla 2026 tak vznikne všetkým živnostníkom povinnosť platiť sociálne poistenie vo výške 131,34 € mesačne. Ak ale napríklad živnostník podá odklad daňového priznania do 30. júna 2026 a zároveň prekročí hranicu príjmu pre povinné platenie odvodov, od júla 2026 začne platiť minimálne odvody vo výške 131,34 € a po spracovaní daňového priznania sa mu od októbra 2026 výška odvodov automaticky upraví podľa skutočného príjmu. Čiastku 131,34 € bude musieť zaplatiť aj ten, kto zo živnosti zarobí napríklad len 50 € mesačne. Zmena sa preto dotkne najmä živnostníkov s nižším príjmom. Pri viac tipov a informácií nás nezabudnite sledovať.